Pirát je teďka v Survivoru, stíháš to sledovať? Akože stíham, niektoré časti pozerám, ale priznám sa, že nevidel som to všetky, ale som určite jeho fanúšik a u nás to je vlastne na Vojo, tu máte aj v telke, aj na Vojo. A víc lidí to sleduje. No, tak, presne tak. Takže to je zamerané viacej, myslím, na český trh, ten Survivor ako u nás na Slovensku, ale kvôli Pirátovi to pozerám a nejaké časti som videl určite. Je to něco, do čeho by si taky šel? Ja som bol tam akože, môžem povedať, že pozvaný už 4-krát, raz do Maďarska, 3-krát sem a možno, že by som povedal, možno, že aj Piráty šiel za mňa. No, ale neviem, či by som tam išiel. Niekde ma to láka, niekde ma to neláka kvôli tej rodine, kvôli nejakým veciam tam, že rozmýšľam, či to mám zapotreby, nemám zapotreby, vyskúšal by som to, aj by som to nevyskúšal, kto by sa tam natrápil. Také ťažké to je. Tak a veľa by som, teraz by som ešte veľa s tým stratil, keby som išiel, lebo strašne veľa času by mi to zežralo a veľa vecí by mi odletelo. Ale napríklad, keby mi začínala tá moja hviezdička z hasínať, tak možno by bolo dobré ísť tam, aby to znova zapáliť. Takže akože biznisového hľadiska možno, že niekedy, keď budem ešte zaujímavý za pár rokov, by som tam išiel, ale uvidíme, nepoviem, že nie, nepoviem, že áno.